Hovorí sa v zdravom tele zdravý duch. Pri pohľade na tieto mladé športové talenty isto nikto nezapochybuje o tom, že to tak naozaj je. V atletickej hale Elán sa stretli na pokračovaní detských atletických hier, ktoré boli súčasťou tradičných oslav Svetového dňa športu. Čo teda konkrétne dnes ste tu všetko robili, kto mi povie? Skok do diaľky, potom sme hádzali takou loptou. Konkrétne vy ste čo robili dneska? Čo sa vám najviac páčilo? Pre mňa asi hod medzi cymbalom. Pre mňa aj mňa. Skok do diaľky. Vlastne ja som bol rozhodca na stanovišti, kde vlastne žiaci bežali tzv. Formulu, čo bol vlastne taký beh, ktorý sa skladal z prekážok. Detská v Eláne okrem iného súťažili na prekážkovej dráhe, v hode loptičkou na cieľ, v skoku do diaľky a napríklad aj v skákaní cez olympijské kruhy. Prišlo však aj na hod oštepom, či štafetový beh. Ako bývalá športovkyňa, tak sa teším z tohoto. Deti sa tešia, čo si aj vidíte a je to super, že niekto niečo také je ochotný vôbec robiť. Výkony mladých atletov s napätím sledovala aj dvojnásobná účastníčka olympijských hier v atletike a predsednička olympijského klubu Bratislava Mária Mračnová. To je to najkrajšie, čo môžeme odovzdať deťom do škôl, že ich zaučame do základov atletiky, ale základov športu ako takého. A chodím tu od januára každú stredu, kde sa tieto kola obvodné a proste bratislavské konali. A je to obrovská výhoda pre tie deti, lebo sú doma kvázi a môžu sa v komfortných podmienkach učiť a súťažiť. Preteky malých atlétov zorganizoval Slovenský atletický zväz, ktorý na to použil špeciálne mobilné náčinie. Ambíciou organizátorov je, aby sa v rámci národného projektu začalo používať na všetkých základných školách. Slovenský atletický zväz sa snaží prostredníctvom projektu detskej atletiky dostať atletiku do tých najnižších vekových kategórií a snažíme sa všetky deti, ktoré majú ochotu športovať, dostať k tým základom, aby sa naučili také základné pohybové aktivity a tým pádom sa snažíme získať nových atletov, ale takisto dať deťom tie základné pohybové návyky, aby mohli robiť všetky ostatné športy. Tak ako sme dnes v Bratislave, tak v ostatných krajských mestách je to v rámci Teskobehu akcia, pri ktorej deti si vyskúšajú jednotlivé disciplíny detskej atletiky a vlastne oboznámime sa s tým, čo všetko zahŕňa. V konkurencii 16 bratislavských základiek sa víťazom hier stali žiaci prvého stupňa z Nevedzovej. Na druhom mieste skončili mladí atleti z Deutsche Schule na Palisádach. Bronz získalo 8-členné súťažné družstvo z Kalinčiakovej. Podobné súťaže si však môžu decká užívať aj počas leta v špeciálnych športových táboroch. Majú taký športovo-vzdelávací charakter a športová časť je zastúpená v tejto atletickej činnosti a tá vzdelávacia je buď zameraná na biológiu alebo geografiu.